Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi, abych dnes na dálku přivítala Máju Voškovou. Ahoj, Májo. Ahoj, Adrianka, ďakujem za tuto príležitosť a prajem krásny deň všetkým, ktorí sú s nami. My spolu komunikujeme díky technologii takhle na dálku až přes oceán, jestli to takhle můžu říct. Májo, povíš nám, jak se poslední dny máš, jak vnímáš energie těchto dnů? To nie je len posledné dni, ale posledná dlhá, dlhá doba. Nádherne. To, čím si teraz prechádzame a v skutočnosti, hej, posledné dni stále viac a viac, to cítim, že sa akceleruje tá premena, ktorou všetci prechádzame, ktorou prechádzame každý individuálne a všetci spoločne prechádzame tým. A veľmi silne cítim, že v lete znova urobíme obrovský skok, obrovskú premenu všetci kolektívne si ňou prejdeme. A budeme ju aj vidieť. My ňou prechádzame stále, ale uvidíme obrovský rozdiel medzi tým, čo bolo, to, čo vnímame, ako čo bolo, a tým, čo je to nové. No a povíš nám nejaké tvé vize? Nebo kam si myslíš, že smerujeme? To, k čomu smerujeme, je jednoduché, veľmi jednoduché, do radosti. Do harmonie, do radosti. Môžeme to pomenovať akokoľvek inak, môžeme to zaškatulkovať, môžeme rôzne iné viac zaujímavé možno slova, termíny použiť, ale v skutočnosti to je o radosti. Byť v tej nesmiernej radosti, tešiť sa z toho, že každé ráno sa zobudíme, tešíme sa na nový deň, zaspávame so super pocitom, s nádherným pocitom, že máme za sebou krásny deň. Možno to ešte nejaký deň potrvá, ale to je na nás, koľko dní to potrvá, kým budeme všetci v tomto pocite. Niektorí už sme väčšinou v tom pocite, niektorí sme niekedy v tom pocite, každý máme už tú skúsenosť. A to je to, k čomu pre mňa. Ako ja vidím veci jednoducho, a to je to, k čomu smerujeme. A to je to, do čoho sa zobúdzame. Do čoho sa prebúdzame, do radosti. To zní krásne. A proč tam nejsme všichni? Co nás od toho oddeluje? Prečo nie sme? Pretože sme zabudli, kto sme. Nič iné nám v tom nebráni. A to, môžeme to pomenovať cez limitujúce presvedčenia, ktoré sme prebrali od rodičov, od spoločnosti, od známych, od všetkého, čo okolo seba vnímame. Tak sme za celé od detstva, od narodenia sme prebrali tieto limitujúce presvedčenia a tým sa limitujeme. Týmito limitmi sa limitujeme a nepamätáme si, kto presne sme, našu prirodzenosť. A čo to znamená, že nepamätáme si, nevibrujeme ňou, tou svojou prirodzenosťou. Nevibrujeme tou najprirodzenejšou vibráciou. A čím viac vibrujeme, čím viac radosti cítime, čím viac pozornosti zameriavame na to, čo nám je príjemné, to, čo, z čoho máme radosť, z čoho máme dobrý pocit, za každým začneme vibrovať vyššou vibráciou. A to je základ tej ďalšej premeny. A to robíme stále, neustále. Mm-hmm. Jakým spôsobem podľa tebe odkládáme ty naše presvedčení? Nebo co se deje, aby sme je odložili? Protože niekdy o tom ani nevíme, že nejaké presvedčení nebo nejakou inú vibraci máme, než je naše vlastní přirozená. Hlavne z počiatku nevieme o tom takmer vôbec. My si neuvedomujeme, že ich máme tie limitujúce presvedčenia. Tie pre mňa tie mentálne presvedčenia sú pre mňa o mnoho viac alebo o mnoho menej ľahké, pretože jednoduché je všetko, ale o mnoho menej ľahké sú zmeniť ich, pretože my si ich ani neuvedomujeme, pretože sú to mentálne presvedčenia, na ktoré sme si, to je to, na čo sme zvyknutí. A my ani nás nenapadne, až kým nám to nedôjde, kým sa tomu neotvoríme, tak nás ani nenapadne, že by mohli sme inak vidieť, inak cítiť, inak rozmýšľať, že by sme svet mohli inak vidieť. A to je to, čo je pre mňa najmenej ľahké zmeniť v sebe. Ale ako náhle na to prídeme, ako náhle nám niečo prestáva dávať zmysel, tak to meníme automaticky. Niekedy potrebujeme k tomu pomoc. Možno seminár, možno liečivú nejakú session, sedenie nejaké liečivé od niekoho, kto to vidí jasnejšie, aby sme to videli z inej perspektívy. A veľakrát my dôverujeme niekomu inému viac, ako dôverujeme sebe.
až keď nezačneme sebe dôverovať. Takže my hľadáme pomoc od niekoho iného. V skutočnosti ju nepotrebujeme, až potrebujeme ju, keď cítime, že ju potrebujeme, keď si myslíme, že ju potrebujeme. Ak to dáva zmysel. Máš nejaké skúsenosti nebo poradíš sa s diváky o tom, jak se najít, kdo jsme my, jak dojít do toho cíle, co nám může pomoci na té cestě, protože je to přece jenom proces, že jo? Není to, že jdeme spinkat a ráno se probudíme a najednou víme. Adrianka, ty si povedala jednu věc, co mnohí z nás stále to tak vidíme, že, ten, že my ideme do nějakého cíla. Ten cíl je ta cesta. Ten, to, prečo sme tu, prečo my máme túto skúsenosť tejto fyzickej reality, nie je preto, že sa niekam chceme dostať, akože prebudiť sa, akože byť v nejakom stave bytia. To je výsledok toho cieľa, čím je tá cesta. Tým cieľom je tá cesta. My chceme mať tieto skúsenosti, preto sme si vytvorili túto skúsenosť fyzickej reality, kolektívnu skúsenosť a individuálnu skúsenosť, aby sme mohli mať tieto skúsenosti. A tie sú unikátne práve pre túto našu, to, čo sme si vytvorili, práve túto ilúziu, ktorú sme si vytvorili. A to je náš cieľ. To nie je cieľ dostať sa preč stadiaľto, ak to tak vnímame, alebo preč odtiaľ z toho momentu, kde sme. To nie je náš cieľ. Náš cieľ je byť naplno v tom, ak vôbec nejaký cieľ existuje, ten cieľ ani to slovo mi ani nesedí veľmi mne, pretože je to o stave bytia. Byť naplno v každom momente a vyberať si to, čo nám je v každom momente to najpríjemnejšie. To, čo je nám to najprirodzenejšie, čo vychádza z našej samotnej prirodzenosti. A sú tu nejaké prekážky, ktoré nám třeba nepřejí, aby jsme byli sami sebou, aby jsme byli v našem přirozeném stavu. Co konkrétně myslíš těmi překážkami? Každý den to nejde tak jednoduše se napojit sama na sebe. A chtěla jsem se zeptat tebe, jestli máš nějakou pomůcku, nebo co si o tom myslíš, co nám v tom brání kolikrát? My si v tom bránime. Nikto nám v tom nebráni. Ak si myslíme, že to vonkajšie nám bráni v čomkoľvek alebo určuje to, ako sa my cítime, tak nedokážeme zmeniť, skutočne nedokážeme zmeniť to, ako sa cítime a to premenou si nemôžeme prechádzať, pretože ak zameriavame pozornosť na vonkajšie, všetko vychádza, to je tá prvotná. Pre mňa je toto najdôležitejšie a to je to, o čom aj semináre, ktoré ja učím, alebo čokoľvek, čo robím, to, čo mne pomohlo najviac, keď som si uvedomila vetu ako vo vnútri, tak na vonok. A to nie je len veta, to je múdrosť, to je absolútna samotná podstata nás, ako vo vnútri, tak na vonok. Pretože všetko to, čo tu máme vytvorené, je vytvorené našim vedomím. Všetko. Celá táto ilúzia je vytvorená našim vedomím. Celá táto, môžeme to nazvať ilúzia, ale mnohí to nazývame realita. V skutočnosti je to jedno. My si vytvárame každú skúsenosť, úplne všetko, na čo sa pozrieme, všetko si, preto každým z nás máme, vidíme niečo iné. Vidíme inú ilúziu, vidíme inú realitu, vidíme veci inak okolo nás, vidíme veci bytosti inak. Máme k ním iný vzťah, pretože každý z nás si vytvárame svoju vlastnú ilúziu, svoju vlastnú realitu. A tu si vytvárame svojim vedomím. A keďže si ju vytvárame, tak my ju môžeme pretvárať. Môžeme použiť slovo vytvárame, pretvárame. Je to len na nás. A to je ilúzia, že niekto iný nám určuje, ako sa my máme cítiť, ako sa máme správať, čo môžeme, čo nemôžeme, aj keď kolektívne, absolútne kolektívne máme určité pravidlá vytvorené pre túto fyzickú realitu. Ale je len na nás, čo si v danom momente vyberieme. My máme tú moc, tá najvyššia moc, ktorá naša je a v skutočnosti to je jediná moc, ktorú máme a to je všetká moc, ktorú máme, absolútne všetká je v každom momente si vybrať to, čo chceme cítiť, na čo chceme zameriavať pozornosť, to, čo chceme, na čo sa pozrieme, na ktorej energii venujeme svoju energiu, to je na nás. Nikto nám nemôže
nikto nemá moc nad nami, aby sme my zamerali pozornosť na to, na čo chceme zamerať pozornosť. Nikto. Je vytvorená ilúzia toho, že niekto nám zameriava pozornosť alebo niekto nás ťaha, aby sme zamerali pozornosť na niečo, na čo, z čoho nemáme príjemný pocit, ale je na nás, či zameriame tú pozornosť na, či zameriame pozornosť na správy, ktoré sú nám nepríjemné, alebo zameriame pozornosť na knihu, ktorá nám je príjemná, alebo film, ktorý nám je príjemný a z ktorého máme príjemný pocit. Takže odpoveď na tvoju otázku, ja by som, ako je jednoduchá, vyberať si v každom momente zamerať pozornosť na to, čo nám je príjemné. A vtedy sa začnú diať zázraky. To nie je to, že my potrebujeme urobiť niečo obrovské. Z týchto každodenných malých vecí, z týchto každodenných rozhodnutí, z týchto nie každodenných, ale v každom momente rozhodnutí, z toho sa skladajú tie veľké veci. To sú pre mňa, to je pre mňa ten... To čaro života, to je pre mňa to tajomstvo, ak to nazveme. To je pre mňa to, v tom je tá jednoduchosť, nádherná jednoduchosť. Nemusí to byť ľahké, ale vždy je to jednoduché. Absolútne vždy je to jednoduché. Vždy môžeme nájsť niečo, čo nám je buď viac príjemné, alebo menej nepríjemné. Záleží od toho, z akého uhlu pohľadu to vtedy v tom momente vidíme. A to je tá naša moc a nikto nad nami tú moc nemá. Mhm. Ty máš semináře probouzení osvíceného srdce. A něco mi tak jako říká a naznačuje, že to srdce bude tím klíčem k tomu se cítit tu intuici a to naše vedení. Pověz nám k tomu něco trošku víc. Je to srdce, nie je náhoda, že keď jsme splodení, tak prvý na nejaký čas po tom, ako sa začnú naše bunky deliť, tak prvý, ak to nazveme orgán, vytvorený je srdce. A v určitom štádiu nášho vývoja v maternici, keď sa stávame ľudskou bytosťou, sme iba srdce, nič iné. A to srdce spočiatku nie je ani fyzické, je to torus, toroidálne pole, ktoré je vytvárané tým tlkotom. Je to vibrácia. A to je to, čo celé naše bytie je iba srdce, nič iné. A z toho potom vznikajú ďalšie, sa vytvárajú ďalšie orgány. Takže všetko vychádza zo srdca. A srdce je priamo, my sme si aj vytvorili to fyzické srdce, nemáme len fyzické, máme aj to, čo my nazývame energetické srdce, aké to fyzické je tiež energetické, všetko je energia. Všetko je vibrácia, akurát, že pomalšia vibrácia, to, čo vnímame ako pevnú hmotu. Takže z toho srdca vychádza úplne všetko, čo nám je prirodzené. To je tá naša prirodzená vibrácia. A to je to vracanie sa do srdca. Dobre. A o čom sú tedy tvoje semináře? Když se divák přihlásí k tebe na seminář, co tam všechno může zažít, nebo co se tam bude dít? Pre mňa semináre, znova to je jednoduché, pre mňa semináre nie sú ani o tom, ako sa to deje, ale v skutočnosti to, čo si hovoria, čo sa deje, ono, väčšina z toho, čo sa deje, je neviditeľná. Tie procesy, ktorými prechádzame, tie meditácie, alebo čokoľvek iné, o čom rozprávame, a prezentácia, obrázky, slova. To je len v skutočnosti istým spôsobom výhovorka na to, aby sme dávame svoje mysli, dávame informácie, aby dôverovala tomu, čo sa deje, aby sme to premenou mohli prejsť. V skutočnosti tá premena, ktorou si prechádzame, to je to pod povrchom. To je to, čo cítime cez ten pocit radosti, cez to, že tu sme doma, že cítime, že Teraz sme so svojimi ľuďmi, teraz sme doma, toto je moja energia, toto je to, čo som vždy chcela, toto je to, čo som chcela cítiť, toto je to, čo som chcela zažiť a o tom tie semináre sú. To, akou formou tie semináre prebiehajú, nie je dôležité, každý ten seminár je aj iný v skutočnosti. Záleží od zloženia skupiny, záleží o tom, kedy sa to deje, kde sa to deje. Všetko to je súčasťou toho seminára. A nielen súčasťou, to je samotný ten seminár. Ten seminár je znova, to nie je udalosť, to nie je v čase. To je to, že prechádzame ten seminár samotný, ja ho vnímam, tak to je tá premena. To je tá vibrácia tej premeny.
A vždy sa stretnú bytosti, ktoré sa majú stretnúť cez ten seminár a ktoré majú spoločne si navzájom pomôcť, aby čo najväčšou premenou práve v tom, to, čo my vnímame ako čas, tie 3, 4, 5 dní, podľa toho, aký dlhý ten seminár je, aby sme čo najviac využili potenciál tej svojej premeny. Každého jedného z nás a my si navzájom pomáhame. To zloženie seminára nie je náhoda. Nie je to seminár o mne, ja semináre neučím, ja ich neučím, ani aj to slovo, ako to mi nesedí. Tie semináre sa dejú cez nás, dejú sa cez mňa a dejú sa cez každého, kto je prítomný na seminári. A všetci sme úplne rovnako dôležití. A tá moja rola na ceste semináre je to spojitko všetkých týchto, aby sa to udialo, aby sa to prepojenie sa stalo. Takže a to, čo sa deje cez tie semináre, prečo každý z nich je úplne iný, viem, že možno nedávam konkrétne pre mysel, nedávam veľa informácií teraz, ale o tomto v skutočnosti všetko tu je pre mňa, to všetko je to, čo je tá, tak ako ja vidím veci v jednoduchosti. Takže jestli tomu správně rozumím, ty na seminářích se snažíš, nebo děláš to, napojuješ každého na svoje vlastní srdce a tím pádem i na svoje, dejme tomu, duši, duchovní vedení. Prostě propojuješ jako jednotnou celistvou bytost, aby mohly být v té radosti, je to tak? Mm-hmm. Můžeš to tak pomenovat, ale v skutečnosti, jako to já vidím, já ani neprepájam, ono se to děje samo. Ja vytváram, držím energiu, vytváram, my všetci vytvárame ten potenciál, ja ho držím ten potenciál, ten najvyšší potenciál toho spoločného prepojenia a všetko sa deje potom automaticky samo. Tým neznižujem svoju hodnotu, tým neznižujem tú svoju rolu, vôbec nie, len ja chcem, aby sme každý videli tú svoju zodpovednosť, tú svoju rolu, tú svoju silu, tú svoju moc, že my to robíme. Aby sme nevzhliadali k niekomu, že niekto iný to za nás robí. Mm-hmm. Ale my vytvárame priestor na to, aby sme to každý z nás mohli urobiť. Niektorí z nás máme možno skúsenosť, máme viac. Ja ako to vidím, ten rozdiel je pred tým, ako Maja predtým existovala, alebo ako sa cítila predtým, ako začala treba učiť semináre, alebo ešte kúsok predtým, alebo prečo ona učí semináre Maja, je, že ona si dôveruje. Ona dôveruje svojej sile, ona dôveruje svojej moci, ona dôveruje tomu procesu, ktorý sa deje za každým a vďaka tomu ho aj vidí. Nie naopak, že vidí a dôveruje, ale pretože tú dôveru má v ten proces, dôveru v to, čo sa deje, dôveruje absolútne. A to je to, čo ja alebo Maja chce, aby úplne všetci cíti, pretože keď si, a špeciálne tí, ktorí prichádzajú na semináre, to je to, ako ja cítim to, prečo ja učím tie semináre. Aby sme si každý dôverovali. Keď si dôverujeme, tak je všetko ľahké, tak je všetko jednoduché, tak je všetko plynie s nádhernou ľahkosťou. Keď si dôverujeme, keď sebe dôverujeme, že my to dokážeme, nepotrebujeme pomoc od ostatných. Keď je dôležité pre nás, aby sme pre nejaký proces, ktorým si prechádzame, nejakou premenou, ktorou si prechádzame, aby sme sa prepojili s inou bytosťou alebo s viacerými bytosťami, tak ideme k liečiteľovi, ideme k niekomu, kto nám masáž robí, ideme na seminár, kde je viacero ľudí, jeden na jedného, traja sme, štyria, desiati sme, podľa toho, ako to cítime. A zase je to o tej dôvere, že dôverujeme tomu, že nás to navádza na niečo a urobíme ten krok. Prihlásime sa na seminár, zodvihneme telefón, nájdeme, spýtame sa niekoho, či pozná niekoho, kto by nám v tomto mohol pomôcť a podobne. Ak to dáva zmysel, to, čo hovorím. Určitě. A odkud je to vedené? Protože my tady našim pozemským rozumem nebo myslí to nevymyslíme. Jsou to nějaké synchronicity nebo nějaké vyšší bytosti? Jak to vidíš ty? To je to naše prirodzené. My nepotrebujeme, my jsme každý z nás. Nie každý. To prebudenie, ktoré, o ktorom my hovoríme, alebo na nebo vstúpenie, prebudzanie, je vracanie sa, alebo aby sme začali vibrovať sami sebou, aby sme si uvedomili, kto my sme. V skutočnosti, kto každý z nás sme, my sme zdroj. Môžeme to nazvať Boh, môžeme to nazvať akýmkoľvek iným názvom, akýmkoľvek iným menom. My každý z nás sme zdroj. My sme
môžeme to nazvať iným aspektom toho zdroja. Ja by som to porovnala, prirovnala ku kocke vytvorenej znútra, vytvorenej zrkadlami. Všade sú zrkadla a my stojíme vo vnútri a vidíme sa za každým to naše telo, ktoré vidíme, vidíme z iného uhla pohľadu. Je to to isté telo, ale za každým vyzerá inak. Niekedy je zo spodu, niekedy z vrchu, zprava, zľava, z dola, z hora, zpredu, zo zadu. Za každým z iného uhla pohľadu, ale je to stále to isté telo. A my vnímame to telo ako úplne iné to telo. Pretože ho vidíme inak. Vidíme tú ruku dlhšiu, vidíme tú hlavu menšiu, vidíme ju väčšiu, vidíme tam štíhlejšie, tam to vidíme zase väčšie, širšie, akokoľvek. Ale je to stále to isté telo. To je to, kto my sme, každý z nás. A to, čo my tu robíme teraz a robíme to stále, prečo sme si vytvorili aj tak, ako to ja vidím. Toto je moja pravda. A to chcem tiež, aby sme si uvedomili, že každá pravda, každého z nás pravda je skutočná pravda. Naša individuálna. Nie je jedna kolektívna pravda alebo jedna pravda nad pravdou. Každý podľa toho, v akom stave vedomia my sme. A tie naše pravdy sa menia. A aby sme boli úplne OK s tým, aby sme boli, to je prirodzené, pretože ako sa my meníme, naše pravdy sa menia. A my keď vidíme tú našu pravdu ako tú najlepšiu pravdu, ako tú ozajstnú pravdu, ako tú viac pravdu, tým sa oddelujeme od tých ostatných a tých vlastne považujeme ich pravdu za menej. A to sú tie konflikty, ktoré my si vytvárame. Pritom ich pravda je rovnako pravdivá ako naša pravda. Akorát z iného uhlu pohľadu, z iných skúseností vychádza tá pravda. Z inej úrovne vedomia. Na každej inej úrovni vedomia máme inú pravdu. To, čo sme my považovali za pravdivé, za skutočné, pred 10 rokmi teraz už to väčšinu z toho si nemyslíme. Meníme názor, meníme, pretože máme inú skúsenosť, pretože rastieme, pretože expandujeme a to je zmyslom celej existencie, zmyslom všetkého, čo robíme, expandovať. To je na nebo vstúpenie, to je to, že rastieme, to je to, že sa stávame viac sami sebou. Môžeme to nazvať expanzia, to je presne o tom. Sú nejaké stupne toho vývoje, nebo každý ide přirozeně svojí vlastní cestou? Čo nazývaš tými stupňami vývoja? Já se totiž vcítím do toho diváka, který si teďka říká, aha, ale tady je to prostě obrovský mumraj energetický a ve mně se to všechno tak jako různě míchá. Jsou tam nějaké záchytné body pro něj, aby si třeba řekl, ano, tu správným směrem, nebo aha, tady to úplně tak jako není ono, já radši musím změnit ten směr. Máš tam nějakou takovou radu nebo tip? Jediná rada, kterou já můžem dát a kterou poznám, je záleží od pocitu. Keď máme dobrý pocit z niečoho, keď sa z niečoho tešíme, to je absolútne tak, tak komunikuje s nami to, čo my nazývame vyššie, alebo to ozajstné ja, vnútorné ja, cez pocity. Keď máme dobrý pocit z niečoho, tak tam máme byť. Keď nemáme dobrý pocit, tak tam z nejakého dôvodu nemáme byť. Nie navždy nemáme byť. Niekedy to môže byť len teraz, práve v tomto momente. To nie je to najlepšie. Možno potrebujeme si prejsť ešte niečím iným najskôr. Ale to je, pocity sú absolútne, ten pocit mne, ten pocit hovorí, Maja, toto je tvoje, to je to najlepšie miesto, kde si teraz. Toto je to, čo máš teraz robiť. A do tohto máš dávať teraz energiu. Ani nemáš. Ale toto je to, čo ti prináša radosť, to, čo ti vytvára radosť, vďaka čomu sa ty tešíš. A to je pre mňa to jediné. Ako neviem si predstaviť nič iné, čo by mi malo dať vedieť, že som na správnej ceste, ak to nazveme správna cesta. To, že napríklad si môžeme, ja viem, čo ty myslíš, napríklad si môžeme predstaviť, že chceme niečo dosiahnuť. Chceme nejaký úspech dosiahnuť, alebo niečo vyštudovať vysokú školu, alebo kúpiť si auto, alebo dom, to môže byť niečo materiálne, alebo čokoľvek iné. Máme ten cieľ, akože zameriame pozornosť na ten cieľ a my chceme vedieť, že či ideme správnym smerom.
aspoň tak rozumiem tvojej otázke. A to, že či ideme správnym smerom, nám ukáza, či tou najkračšou alebo tou najlepšou cestou, najviac benevolentnou cestou, aby sme sa dostali do tej vibrácie toho nového domu alebo toho úspechu, akokoľvek to nazveme, tak nám ukazujeme si my z toho vyššieho nášho ja, si ukazujeme cez pocity. Áno, toto je ten krok. A teraz je ďalší krok a ideme z jedného kroku na druhý. Nemôžeme preskočiť ten krok, pretože kým ho my, každý ten krok tak ako jeden za druhým nasleduje. A to nám hovorí jednak intuícia a samozrejme cez tie pocity. To je to isté. Hej? Intuícia nám povie toto urob a máme radosť z toho. Nie vždycky to musí byť veľmi silné, ale v skutočnosti o tom to je. Takto komunikuje cez naše telo, cez myšlienky, cez všetko, naše vyššie a naše skutočné ja funguje takto s nami. Komunikuje s nami takto. Cez naše pocity. Preto máme vytvorené tie pocity. V skutočnosti všetko je neutrálne. A tie pocity nám ukazujú, ktorým smerom máme ísť. Alebo ktorým smerom chceme ísť. Ani nie, že máme ísť, ale chceme ísť. Pretože z vyššej úrovne vedomia my to sami vedieme. Sami seba vedieme. Stalo se ti někdy, že jsi potkala na semináři nebo ve tvém životě člověka, který neslyšel nebo necítil své pocity, který měl tu druhou složku tak rozvinutou nebo tak roztočenou, že nevnímal svoji intuici, nevnímal své pocity, to vedení, to volání vnitřní. Tu druhou složku myslíš, co ty tou druhou složkou? Rozum, nebo prostě ta naše analytická část. Ne, na semináře, už len z toho prvotného, na seminár nebude nikto pritiahnutý, tou energiou vibrácie nebude nikto pritiahnutý, kto by nemohol cítiť. A ja neverím na to, že existuje niekto, kto nedokáže cítiť. Každý z nás dokáže. Len to môžeme mať v sebe, sme si vytvorili limity, že sme to potlačili, že nechceme cítiť, ale každý z nás dokáže cítiť. Ale znova, na seminár, čím vibrujeme, to nás priťahuje. Všetko, absolútne všetko, čo my zažívame, je v skutočnosti a to, čo vnímame ako svoju realitu, vychádza zvnútra. Z naše vibrácie. My nemôžeme prežívať niečo alebo mať skúsenosť s niečím, čím my nevibrujeme. Čo nie je pre nás dobré. A to je ďalšia vec, ktorú som chcela, Adrianka, ktorú možno chcem spomenúť. Prvá vec, ktorú som hovorila, ako vo vnútri, tak na vonok. Pre mňa je jednoduché všetko vidieť takýmto spôsobom alebo vidieť, ja vidím veci v jednoduchosti. Pripomínať si tú vetu ako vo vnútri, tak na vonok, pretože čo znamená tá veta ako vo vnútri, tak na vonok? Všetko, čo sa deje okolo nás, je najskôr vytvorené vo vnútri a je len odrazom toho, čím my vibrujeme, toho, na čo myslíme, ako vidíme, to ako sa cítime. Všetko je, preto aj cítime niekedy niektoré dni, cítime, ani si neuvedomujeme, deti naše zareagujú tak, ako zareagujú na nás a máme pocit, ako keby nebola ani príčina, ale potom si môžeme uvedomiť, v skutočnosti si uvedomiť, že my vo vnútri cítime niečo iné, že možno menej harmonické. A to, čo som chcela povedať, príklad krásny. Keď sa pozeráme do zrkadla a chceme, aby sa ten obraz v tom zrkadle usmieval, ale my sme zamračení, ten obraz sa nezačne, my nikdy neuvidíme obraz v zrkadle, kým sa nezačneme usmievať my. To je to, čo tá v jednoduchosti, to je to, čo tá veta, tie slova znamenajú. To je to, čo tá vibrácia znamená, ako vo vnútri, tak na vonok. A pre mňa je to všetko jednoduché. My môžeme, my si to komplikujeme tým, že vytvárame si metódy, vytvárame si, absolútne to funguje, keď to potrebujeme, keď naša mysel to potrebuje. Ale v skutočnosti je všetko jednoduché. Keď sa každý deň, v každom momente, keď si budeme pripomínať túto vetu a uvedomovať si, že skutočne všetko, čo vidíme, je odraz nás, tak nebudeme zameriavať a meniať energiu na to, aby sme menili ten odraz, pretože ho nikdy nezmeníme. Ten obraz v zrkadle nikdy nezmeníme, bez toho, že by sme sa zmenili my sami.
A my toľko energie dávame do toho, aby sme zmenili svojho partnera, svoje deti, aby sa začali správať inak, aby sme politiku zmenili, aby politici sa správali inak, ale my v skutočnosti nevidíme, že to vychádza z nás. A my súhlasíme s tým, že sme tu aj kolektívne, nielen individuálne, kolektívne. Politika je o našom kolektívnom. Všetky tie štruktúry, ktoré sme si vytvorili, sú o našom kolektívnom. Našej kolektívnej vibrácii. Takže keď to kritizujeme, keď chceme, aby sa to zmenilo, keď dávame energiu do toho a pozornosť zameriavame na to, čo chceme, aby bolo iné, aby sa to zmenilo bez toho, že zmeníme v sebe a chceme tamto, že stále tam, stále pozorujeme to, sledujeme to, to chceme zmeniť, rozprávame o tom, rozprávame tým ľuďom, rozprávame svojim blízkym, že toto vysvetlujeme, ako sa majú zmeniť, ako majú zmeniť správanie, ako my, nám sa nepáči to, čo oni robia. Ale nezmeníme to v sebe, tak to nikdy nezmeníme navonok. Nikdy sa to nezmení. Co bys poradila člověku, který se vzbudí a cítí, že není v harmonii, že je prostě nějakým způsobem rozvibrovaný a třeba tu intuici necítí tak silně? Co bys mu řekla, nebo co funguje tobě? Jak se jako vyladíš, aby jsi byla v pořádku? Předtím, jako... aby sme zmenili to, ako sa cítime ráno, ja by som začala tým, ako zaspávame. A je jeden nádherný, jednoduchý trik, by som povedala, alebo niečo, čo môžeme urobiť každý večer. Jedna z vecí, ktorú môžeme urobiť, a ak môžeme to robiť rôznym spôsobom, to, čo ja robím, je, ja si píšem. Každý večer si napíšem to, niekto to robí, za čo je vďačný. Ja to nepíšem, za čo som vďačná, lebo vďačnosť je tá najvyššia vibrácia alebo jedna z najvyšších vibrácií. A to je to, keď sme za niečo vďační, tak toho dostaneme viacej. Keď to naozaj cítime, tak vibrujeme tým. Vibrujeme tým, za čo sme vďační, z čoho sa tešíme. A to je to, ten zákon príťažlivosti. A tak to funguje, alebo tým vibrujeme. A keď si to píšeme, ja si teda nepíšem, za čo som vďačná, ale ja si píšem to, z čoho mám radosť. Z čoho som, koho mám rada, alebo to, čo chcem, aby sa stalo, ale nie, že chcem, aby sa to stalo, pretože my vždy zostaneme v tom chcení. Keď chceme, aby sa niečo stalo, a keď to aj tak pomenujeme, keď o tom tak rozprávame, tak je to stále iba to chcenie. Ale písať si, myslieť, nastaviť si mysel na to, že rozprávame. A prvé, čo je prvý krok pre mňa, a bol prvý krok pre mňa, že som zmenila slovník, že rozprávam o tom ako v prítomnom čase. Takže si to napíšem, ja si dávam 15 minút, keď nemám 15 minút, tak aj pár minút je lepšie ako žiadne minúty, alebo ako vôbec to neurobiť. Takže ja mám vždy zápisník pri sebe a začnem si písať, z čoho sa vytešujem. Teším sa, treba chcem nový dom, alebo nové auto, alebo chcem mať viac radosti, a čo konkrétne, nejaký výlet, alebo sa viac smiať so svojim synom, mať viac radosti so psíkmi, ktorých mám, viac treba semináre, čokoľvek mi príde. Ja nepoužívam mysel používam iba na to písanie. A píšem si, v kuse píšem, bez zastavenia si napíšem, čokoľvek mi príde, že mám z toho radosť. A píšem to v prítomnom čase. Nie v budúcnosti, nie že sa to stalo, ale v prítomnom čase. Čo sa stane vtedy, a automaticky sa to deje bez toho, že by sme si uvedomovali, je tie nervové prepojenia, ktoré v mozgu máme, sa nastavujú a prestavujú nám, vytvárajú sa nové cesty na radosť. Pretože my píšeme radosť. My doslova prekladáme svoju radosť. A ďalšia vec, ktorá je, jednak sa nastavuje naša mysel na to, a s tým zaspávame. A s čím zaspávame, s tým sa zobudíme. A to je jednoduchý trik to urobiť, ako keď, ako náhle to, ktokoľvek toto začne robiť, a keď v tom vydržíme, ale je na nás, či to chceme urobiť. To je maličko, to je to najmenej, čo môžeme urobiť, a veľmi jednoduché. To je, alebo meditovať, niekto medituje. Ja si teraz píšem, ja som veľa meditovala, a ako tak, že som si sadla, meditovala, veľa som videla. Teraz to robím viac takým tým pozemským spôsobom, aspoň keď to tak nazvem, že viac takým tým takým tým našim, takým bežným, čo považujem viac za bežné. Takže a to funguje úplne rovnako pre mňa teraz lepšie, absolútne, od určitej doby. Takže tým, že to písanie je tiež to zhmotňovanie istým spôsobom.
A to dáva smysl. Presne tak. A to je to, čo volajú niektorí, že akciu, musíme tú fyzickú akciu urobiť. To je to, my niečo preto potrebujeme urobiť. Ani nie preto, ale keď to príde, tak aby sme to urobili. Urobiť to. Nie preto to urobiť. A druhé, čo robím, takže ráno si urobím to isté. Niekedy nie. Niekedy si robím iné veci a v priebehu dňa si to urobím, ale minimálne jedenkrát za deň si píšem. 15 minút tomu venujem, alebo aspoň pár minút, ktoré mám, a tomu venujem, keď som veľmi unavená, tak možno nevydržím 15 minút písať. Ale ako náhle, je to nádherné, že ako náhle sa začnem, dostanem do tej radosti, to nabije energiou. Takže som v tom aj 20-30 minút niekedy. A sa teším z toho, že si píšem. A ako ja to nečasujem, zo začiatku som si časovala. Nečasujem, len som to chcela vyskúšať, že koľko to je 15 minút, aby som vedela, mala ten pocit, že aha, je to veľa, málo, alebo koľko dokážem napísať za tých 15 minút. To je jednoduchý trik, jeden z tých trikov, ako mnohí, ktoré existujú, ktoré máme my, všetky z tých pomocov. A toto nádherne funguje, pretože ako si nastavíme mysel pred spaním, tak sa zobudíme. A keď to neurobíme, keď na to zabudneme, tak to urobiť prvú vec ráno. Pomyslieť si ráno na toto a začať myslieť na tie príjemné veci, pripomínať si. Ďalšia vec je, my keď si pripomenieme niečo, čo nám je príjemné, ale aj naopak, aj to, čo je nepríjemné. Keď máme pocit, že sme si spomenuli na niečo, skutočnosť alebo že nám, že si chceme spomenúť na niečo, z čoho budeme mať príjemný pocit. Predtým, a to si mnohí neuvedomujeme, predtým, aby sme si spomenuli na niečo, my tým musíme vibrovať. Takže tá vibrácia, my najskôr vibrujeme to v radosťou a až potom si môžeme na ňu spomenúť. Takže to je znova, prečo to hovorím? Pretože to je znova, nám to dáva, si uvedomujeme možno viac moc, ja to aspoň vnímam pre seba, tak si uvedomujeme moc, ktorú my máme. My máme moc úplne zmeniť všetko, absolútne všetko. A môžeme to robiť, urobiť v jednom momente, keď tomu veríme, samozrejme. Ale týmito takýmito zdánlivo malými krokmi, malými premenami, malými zmenami, malými uvedomeniami si, z toho sa skladá náš život a vtedy sa začnú diať tie veľké zázraky, ktoré považujeme za zázraky. Dáva to zmysel? Určite. Určitě. Jestli jsem to pochopila správně, tak ty vlastně nedáš šanci tomu negativnímu pocitu a převibruješ to na tu vděčnost, na tu radost a tím se roztlačí ten vlak té pozitivní energie na ten den nebo i na tu noc. Určitým spôsobom, aj keď to, čo vnímame negatívne, ja to pomenovávam skôr nie negatívne, ale nie príjemné, tak to sa stane absolútne a vtedy pozorujem. Ja to neodmietam, pokiaľ nemôžem to zmeniť hneď, pokiaľ, a to aj intuitívne vieme, aj vo vnútri to vieme, že nie za každú cenu to zmeniť. Niekedy je veľmi dôležité, aby sme to cítili, aby sme videli niečo, čo by sme bez toho nevideli. Cez ten pocit toho, že napríklad mi to povie Maja, touto cestou nemáš, alebo do tohto nechoď, toto nehovor, v polovici vety ma to môže zastaviť, treba, že toto už nehovor, v tomto nepokračuj, pretože to nie je pre teba to, čo my vnímame ako dobré. A ďalšiu vec, ktorú som ešte chcela povedať, a to súvisí priamo s tým, toto súvisí, o čom rozprávame. Uvedomiť si druhých pár slov, a to je všetko sa deje pre nás. Absolútne všetko, na čo zameriame pozornosť, čo sa okolo nás deje, s čím máme akúkoľvek skúsenosť, všetky skúsenosti, každé slovo, ktoré počujeme, každý kvet, ktorý vidíme, každého vtáka, ktorého počujeme spievať, každý zvuk, ktorý počujeme, úplne, úplne všetko, každá udalosť, ktorú my zaregistrujeme, na ktorú zameriavame pozornosť, úplne všetko sa deje pre nás. A deje sa to pre nás, pretože bez toho, aby sme mali s tým skúsenosť a bez tej skúsenosti, bez toho zvuku, bez toho slova, by sme nevideli to, čo práve v tej chvíli alebo necítili, neuvedomili si niečo, čo si potrebujeme uvedomiť, aby sme mohli expandovať, aby sme mohli do tej radosti viacej sa ponoriť, aby sme cítili viac v radosti v živote. O tom to presne je. Aby sme si uvedomili, že všetko sa deje pre nás. Nič sa nedieje proti nám. Nikto a nič nemá moc nad nami. V skutočnosti sme tu sami. Nie je náhoda, že Leonardo da Vinci vytvoril Leonardovu guľu, ten obraz pre nás.
aby sme sa rozpamätali aj takýmto spôsobom, aby sme sa rozpamätali na to, že v skutočnosti tu nikto iný nie je. A viem, že pre mysel je to ten proces, to cez pocity, cez uvedomenie si, začneme rozumieť tomu, čo to znamená, že nikto iný tu nie je. Napríklad ja s tebou rozprávam, ty si na tej obrazovke, ale zároveň ja viem, a cíti to každá moja bunka, vie to každá moja bunka, že ty si ja. Ty si môj odraz. A nie len môj odraz. Že my sme jedna bytosť, ak to nazveme bytosť. Takže pochádzame z toho istého, ani nie pochádzame z toho istého, sme to isté. Takže ja, a to je tá, v každom momente, ako čím viac si uvedomujeme v každom momente, že všetko, čo vidíme, sme my. Všetko, ten vták sme my. A tá bytosť, ktorá možno nám nie je príjemná, to sme my. A ona nám len ukazuje, že niečo v nás stále nie je vybalancované. Napríklad, nemusí to byť jediný dôvod, prečo ju máme v živote, prečo zameriame pozornosť na ňu. A všetko, absolútne všetko sme my. Príroda sme my. My nie sme v prírode, ona nie je v nás. My nie sme oddelení od prírody. My nie sme súčasť prírody, my sme príroda. My sme všetko to, čo vidíme. Takže keď toto si uvedomíme, keď to naozaj cítime, keď ani nepotrebujeme nad tým rozmýšľať, keď mysel nepotrebuje nad tým rozmýšľať a pochopiť to, keď to žijeme, keď to cítime, tak prestane, ani nám nedáva zmysel, absolútne žiaden zmysel, aby sme čokoľvek kritizovali. Aby sme to videli, že niečo nie je vybalancované, absolútne. Ale nie kritizuj, pretože vtedy kritizujeme sami seba. A vždy, keď niečo kritizujeme, tak kritizujeme sami seba. Vždy. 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 Majo, tebe sa tak krásne poslúcha. Mne teďka, jak si tady povídala, přišla ještě jedna otázka na tebe. Doufám, že to pochopíš, nepochopíš špatně, doufám, že to pochopíš, že to je myšleno hezky. Proč si pojmenovala svůj seminář Probouzení osvíceného srdce? Proč to není Probouzení osvíceného rozumu třeba například? Já jsem ho nepomenovala, to je krásná otázka, nádherná. A já bych som ho pomenovala jinak, ale držím toto, ten názov, protože ten seminár byl vytvorený cez Drunvala Melchizedeka. A bol čenulovaný, on ho čenuloval. A bol vytvorený s týmto názvom, mal kedysi iný názov a posledný názov, ktorý bol vytvorený a zostal, tak bol práve Prebudzenie osvieteného srdca alebo Prebudenie osvieteného srdca. A ja, pretože mám úctu k tomu, tak som nemenila ten názov, aj keď mohla som ho zmeniť, ako technicky som ho mohla zmeniť v slovenčine alebo v češtine, ale nejak mám úctu k tomu, že bol vytvorený v angličtine tento názov, tak som ho nechala. A dáva to aj zmysel, a viem presne, kde tvoja, alebo myslím si, že kde tvoja otázka, alebo z čoho vychádza je. My si mozog alebo mysel nepotrebujeme prebudzať. Srdce istým spôsobom si potrebujeme prebudiť, pretože to je srdce, to sme my, to je naša vibrácia. Naša mysel nie sme my. To nie je naša prirodzená vibrácia. A to je prostriedok na to, aby sme mohli robiť to, čo robíme tu. Preto sme si vytvorili mysel. Ja myslím teraz tú fyzickú, v tejto fyzickej realite, tú mysel. A tú mysel nepotrebujeme prebudzať, tú mysel len dostávame do koherencie so srdcom. Jednak do koherencie so sebou samou, tou myslou, ten mysel alebo mozog, alebo akokoľvek to nazveme, a niekedy to rozlišujeme aj. A dostať do koherencie. Srdce je vždy v koherencii. Vždy. Tam nemáme čo dostávať do harmonie, pretože srdce je harmonia. Srdce je vibrácia harmonie. Mysel nie je vždy. A keď ju dostaneme do tej harmonie a keď ju dostaneme do harmonie so srdcom, a to je to, čo sa cez ten seminár deje. A to je to, čo sa deje nielen cez seminár, ale v tom každodennom živote, keď sa rozhodneme robiť to, čo nám je príjemné. Doslova. Keď zameriame pozornosť na to,
čo nám robí radosť, z čoho máme dobrý pocit. Nie na správy, ktoré sú 90% negatívne, ale na skvelý film. Alebo zavoláme radšej niekomu, kto vieme, nezavoláme niekomu, kto sa sťažuje, kto pozerá na svet tým viac negatívnym spôsobom, zo strachu samozrejme. Pretože inak by sme negatívne nepozerali na čokoľvek. Všetko vychádza zo strachu, bude láska alebo strach. Keď si vyberieme, keď urobíme to rozhodnutie, a v tom je tá naša moc, znova sa vracieme k tomu istému. Keď urobíme to rozhodnutie, že chceme sa cítiť príjemne, ideme zamerať pozornosť iba na to, čo je nám príjemné, presne to sa deje, že dostávame mysel do koherencie, deje sa to automaticky. My sa nepotrebujeme na to zamerať. My nepotrebujeme myslieť na to, že aha, tak teraz si idem mysel dostávať do koherencie, alebo idem si balancovať to a to a to. To je tá naša moc v každodennom živote. A keď si to uvedomíme všetci a keď to začneme robiť, keď si, samozrejme, že nemusí sa nám to stať zo dňa na deň, tá premena obrovská, ale stane sa premena krok za krokom. A naraz si všimneme, že za pár týždňov, že sa cítime úplne inak. Za pár mesiacov sa cítime úplne inak. Teraz to je za pár dní, za pár hodín, za pár minút sa cítime úplne inak. V ďalšom momente sa cítime úplne inak. A to tajomstvo, hej, ak to nazvem tajomstvo toho nášho, toho, ako sa dostať do tej nirvány, do tej radosti, do tej nesmiernej extázie, čo my už ani ako k tomu sa dostanem kúsok neskôr. Je to tajomstvo samotné je v tom, že v každom momente si vyberáme to, čo nám je naozaj, robíme to rozhodnutie, to, čo nám je naozaj príjemné, alebo menej nepríjemné. A za každým ten jeden krok, a to, ja viem, že to opakujem, ale o tom to je, o tom celá táto skúsenosť náša je. A o tom tá radosť je a žiť v radosti a žiť v srdci, to je to isté. Žiť v láske, žiť v radosti, žiť v úcte, žiť v srdci. Lebo stadiaľ to je srdce, vibruje práve to vibrácia. To je veľmi jednoduché. O tom to presne je, že keď urobíme to rozhodnutie jedno, to je jeden krok. Za tým krokom následuje ďalší krok, kde je ešte viac radosti. Kde je ešte viac radosti. A to je to, že niektorí z nás už žijeme život, ktorý je jedna nádherná radosť. Nie vždycky to je super vybalancované, musí byť. Pretože sme tu a existujeme tu stále ešte v nevybalancovanom aj kolektívnom svete. Pretože tak sme si to vytvorili. Máme dohody medzi sebou. Ale v skutočnosti je to o tom každodennom živote, že kedy sa v každom momente, ako sa rozhodneme. A to je tá naša moc. Je něco, co by si divákům chtěla ještě popřát nebo poradit na závěr? Nebo je ještě něco vůbec, co jsme zapomněli zmínit a ty bys to ráda zmínila? Uh-huh. Jednu věc určitě a možná ještě viacero. Ďalšia vec, ktorá mi prichádza teraz, práve v tomto momente, je nie je dôležité, čo sa okolo nás deje, hlavne v terajšej situácii. Nie je dôležité, čo sa okolo nás deje. Čo je dôležité je, čo my urobíme s tým, čo sa okolo nás deje. A to znova navezuje na to, aké rozhodnutie urobíme pre seba, aký pocit, pre aký pocit sa rozhodujeme. Keď vidíme niečo, čo nie je príjemné, je na nás, čo s tým urobíme. Či necháme to, aby nás ovplyvnilo nás, či máme reakciu na to, alebo máme na to odozvu, že vidíme, že to nie je príjemné. OK, čo mi to hovorí? Povedať si, čo mi to hovorí, čo mi to ukazuje. A nie bojovať s tým. Nie vidieť to, nie posudzovať to, nie odsudzovať to, nie ísť proti tomu, pretože všetko znova sa to vracia aj k tomu, ako je to krásne, krásne prepojené. Vracia sa to k tomu, ako vo vnútri, tak na vonok a všetko sa deje pre nás. Absolútne všetko sa deje pre nás. Ono pre mňa to hovorí stále to isté. Všetko sa deje pre nás, ako vo vnútri, tak na vonok. A nie je dôležité, čo sa deje na vonok, ale čo je dôležité, je stav nášho bytia. A je na nás, pre aký stav bytia sa rozhodneme. Čo znamená, ako sa cítime. To je to, čo ja vidím
ako dôležité, nesmierne dôležité, aby sme si my, ak vôbec niečo dôležité existuje, ale to je to, čo nám pomôže byť v tej radosti a tešiť sa z toho, čo tu robíme a čo z každodenného, z každého momentu. A čo nám v tom ešte pomôže, čo si mnohí neuvedomujeme, je naše telo je viac ako 75%, niektorí viac ako 85%, záleží od toho, v akom štádiu aj v akom veku sme a podobne. Ja to vidím skôr viac ako 80% voda. Nie je to náhoda, že sme väčšina z nás, alebo väčšina z nášho bytia, že sme voda, hej? Že sme vytvorení z vody v skutočnosti. A je nesmierne dôležité pre nás teraz piť, čo sa zdá malá vec, ale v skutočnosti nám to môže veľa zmeniť vodu. O mnoho viac ako kedykoľvek doteraz, pretože keď sa dostávame do vyššej vibrácie, ani nedostávame, keď začíname vibrovať, pretože my sa nikam nedostávame, keď začíname vibrovať vyššou vibráciou, potrebujeme o mnoho viacej vody dostávať do tela, pretože tá voda, čím vyššie vibrujeme, tá voda nám umožňuje v tom, aby sme boli ľahší prepájači, alebo aby sme ľahšie stiahovali, alebo aby sme sa ľahšie začali stávať tou vibráciou, tou vyššou vibráciou, pretože ak sme dehydrovaní, tak nás tá vyššia vibrácia nemôžeme expandovať, keď sme dehydrovaní. To vidieť aj na, nie je náhoda, že, to má, že príroda je na tom, ako tam to vidíme. Kvety, keď nepolejeme, tak odídu. Tak isto fungujeme my. A čím vyššia vibrácia, čím sme vo vyššej vibrácii, čo sme, každý deň sme, v každom momente sme, aj kolektívne sme, nie len individuálne. Kolektívne vytvárame. Tá voda je nesmierne dôležitá, aby sme sa nezostávali dehydrovaní. A skutočne potrebujeme veľmi, veľmi veľa, myslím teraz nie veľmi, veľmi veľa vody piť, ale toľko vody piť, koľko potrebujeme, aby sme nielen neboli unavení, ale aby sme mohli naplno expandovať, naplno využiť potenciál expandovania. Tej našej expanzie. A my si to neuvedomujeme veľakrát, iba toto nás zastavuje alebo brzdí. Že my môžeme prechádzať, preto sa stále hovorí, aj keď prechádzame tou session alebo tým sedením liečenia, potrebujeme veľa vody piť. Nielen to, že toxíny a myslím aj tie emocionálne, aj fyziologické, biologické toxíny vychádzajú z nás von, ale je to o tom, že my si zvýšime vibráciu vtedy. My vibrujeme o mnoho vyššou vibráciou a my potrebujeme určitý vodič na to, alebo určitú nejakú platformu na to, alebo nejaký základ na to, aby nám to udržalo, aby nás nespálila tá vysoká vibrácia, ak to pomenujem tým slovom. Mm-hmm. Dáva to zmysel? Určite. Mm-hmm. Celé toto všetko je o tom, aby sme sa rozpamätali na tú svoju moc, na to, kto v skutočnosti sme. A my každý ju máme a keď dokážeme vidieť v ostatných, keď dokážeme vidieť, vždy, keď sa prejavíme egom, a to je jedno, či sme to my, alebo sa nám to ukáže cez niekoho iného, za každým egom, za každým prejavom ega je strach. A keď si toto pripomíname u našich partnerov, pri našich deťoch, pri sebe, keď my zareagujeme egom, nie vyčítať si, ale pozrieť sa, z čoho vychádza, kde je ten strach. Prečo, z čoho cítim strach, keď reagujem egom? A len toto uvedomenie ďalšie, len toto uvedomenie nám zmení život. Doslova. Každému z nás. Vidíme to na sebe, nekritizovať seba kvôli tomu, ak sa dostaneme už na úroveň vedomia, keď nechceme mať to ego, keď cítime, že ho nepotrebujeme, že si ho uvedomujeme, že ho vidíme. Nekritizovať to, neodsudzovať to, nehovoriť si, že znova som to nezvládla, alebo že znova som to nevidela. Videla, keď to uvidíme, tak to vidíme. A tým to meníme. A zároveň, keď to vidíme na ostatných, keď dokážeme vidieť, že tie deti, rovnako oni z nás ten strach dostali. Oni z nás prechádza na nich ten strach. Už v maternici sa to vytvára. A každý z nás to máme. Úplne každý na tejto planéte to máme. Každá fyzická bytosť to máme. A keď toto si uvedomíme, keď každého, v každom z nás to vidíme, tak to je to, čo zmení, môže v jednom momente zmeniť túto planetu.
A to sú tie praktické veci, ktoré každý z nás máme moc urobiť. My nepotrebujeme robiť ceremonie na to. My nepotrebujeme, čo je nádherné robiť ceremonie. Absolutne. A ja sama rada cítim tú energiu, ale každodenný život, toto je to čo, čím si vytvárame ten raj na zemi a dokážeme si ho vytvoriť veľmi rýchlo. Keď si tieto veci uvedomíme, keď dokážeme vidieť, čo za tým egom je, čo za tou zlosťou je, keď dokážeme vidieť, ako vo vnútri a pripomínať si, ako vo vnútri, tak na vonok. Keď vieme, že všetko sa deje pre nás, absolútne pre nás, sa deje všetko. Vtedy z toho vychádza, že vieme, že nikto nemá moc nad nami. Absolútne nikto. Celý vesmír, celá existencia je tu pre nás. Nie proti nám. Nie, aby nám vytvárala, aby sme si ani my si nevytvárame žiadne testy na to, či sme dosť dobrí a či sme sa už zmenili, či nie. A my všetko, čo tu máme, je tu pre nás. Absolútne pre nás. To tak hřeje u srdíčka, když mluvíš. Je to v jednoduchosti, je to všetko jednoduché. Nie ľahké. To je rozdiel. Nie vždy je to ľahké, ale je to všetko jednoduché. My si to komplikujeme. My si to robíme zložité. Ale keď začneme a keď chceme naozaj to zmeniť, každodenný život, v každom momente si uvedomovať, prečo som urobila takéto rozhodnutie, z čoho to vychádzalo. Urobila som ho zo strachu, alebo som ho urobila z lásky. Čo môžeme vidieť v zmysle, z mozgu, alebo som ho urobila zo srdca, z lásky. Mm-hmm. A všetky rozhodnutia robíme buď zo strachu, alebo z lásky. Medzi tým nič neexistuje, nič iné. A keď ho robíme zo strachu, nikdy nerobíme rozhodnutia zo strachu. Ja mám veľa skúseností svojich vlastných. Takže aj viem presne, ako sa cítime pri tom a aký je výsledok z toho. Veľa praktických skúseností mám. Takže keď tvoríme zo strachu, vždy vytvoríme niečo disharmonické. Nemôžeme z tej nízkej vibrácie, čo je najnižšia vibrácia, vytvoriť niečo lepšie. Vždy, keď tvoríme z lásky, vždy vytvoríme niečo s vyššou vibráciou, s ešte vyššou, niečo, čo je dobre pre nás všetkých, čo je benevolentné, čo je pre každého z nás dobrý, pre každého zo zainteresovaných. Keď to robíme zo strachu, tak to nie je pre nikoho dobre. Pre nikoho. Takže aj to je ďalšia vec si uvedomiť, že OK, z čoho mi to vychádza, to rozhodnutie, ktoré som urobila teraz, alebo chcem robiť. Teraz sa cítim, že mám strach z niečoho, alebo že to moje ego, čo je strach, samozrejme, že robím to cez ego, cítim, že chcem, v skutočnosti bojujeme, alebo chceme, akokoľvek to nazveme. Takže keď to robíme, chcem teraz urobiť rozhodnutie. Chcem, aby z takejto vibrácie vzýšlo niečo. Chcem, aby sa z takejto vibrácie niečo zmenilo. Zmeniť sa to môže iba k horšiemu. Alebo zostať rovnaké. Nemôže sa to zmeniť k lepšiemu. Takže najskôr zmeňme ten svoj stav bytia akýmkoľvek spôsobom. Dá sa to veľmi jednoducho urobiť. Vždy je to jednoduché, nie je vždy ľahké. A potom robme rozhodnutia. A to je to, prečo ja učím seminár. Ja som ich nikdy učiť nechcela. Nikdy. A dokonca som veľmi rezistovala, veľmi som odolávala, veľmi dlho som odolávala, lebo som nechcela tú zodpovednosť. Ja som sa chcela vytešovať, ja som chcela mať radosť. A nie zodpovednosť za to, ako za celú skupinu ľudí, alebo za všetko, čo sa tam dialo. Ja som si chcela byť na tej druhej strane, že si budem len užívať samu seba. A vyberať si z toho, čo tam pre mňa je a tešiť sa. Ale vyšlo to tak, že som mala určité semináre, pretože keby som ich nezačala, tak tá radosť by som nemala radosť. To je to, čo mi to, ako sa mi to ukázalo tiež, že tam ma to naviedlo nádherne. A prečo ich učím je práve preto to, o čom celý tento rozhovor je. Aby sme videli jednoduchosť toho nášho bytia, aby sme videli jednoduchosť tej cesty dostať sa do radosti. A že sme tu preto, ako všetky tie ostatné veci sú, tá radosť je, tá láska, môžeme to akýkoľvek inými slovami, pre mňa to je radosť. Pretože keď sme v radosti, všetko sa nám darí. A v podstate nič nepotrebujeme.
Pretože sme v radosti. To je to ako deti. Deti nám to nádherne ukazujú. Keď sme deti, tak sme v radosti a my nepotrebujeme ani materiálne, nič nepotrebujeme. Proste sme v radosti a pritom vtedy to dostaneme. Vtedy s nádhernou ľahkosťou nám čokoľvek prichádza. Všetko, čo potrebujeme, aby sme v tej radosti zostali. To je to. Až kým nám dospelí nepovedia, že by to malo inak fungovať. Hej? A to je o tom to je. Byť znova, aby sme boli znova samými sebou, čo znamená byť ako deti, byť v radosti, byť hraví. Absolútne byť hraví. Tešiť sa z každého momentu. Tešiť sa, neodputávať si pozornosť od tej radosti. A keď si ju necháme odputať tú pozornosť, keď si ju my odputáme, tak sa vrátiť, s ľahkosťou sa vrátiť do nej. Byť v radosti, vďačnosť, to je naša prirodzená vibrácia. Tvorivosť, mať radosť z toho tvorenia, robiť iba to, z čoho máme radosť. To chvíľku možno potrvá, kým sa dostaneme iba do takého stavu, ale keď si to dáme ako, ak chceme, ako cieľ, tak to spustí sa proces a vesmír, zdroj, energia, akokoľvek to nazveme, životná sila, to začne naskladávať tak, že všetko, čo k tomu potrebujeme, prečo sa rozhodneme a keď sa rozhodneme pre radosť, tak dostaneme absolútne, pokiaľ mysel do toho nezakomponujeme alebo nenecháme mysel rozhodovať a tie naše limitujúce presvedčenia. Keď zostaneme v tom, vtedy sa tie zázraky dejú. Vtedy ten život nám plynie s absolútnou hravosťou a keď niečo sa stane, čo vyzerá nevybalancované, neharmonické, tak s nádhernou ľahkosťou to prechádzame. Pretože vidíme, prečo sa to deje. Rozumieme tomu, prečo sa to deje. Takže to vidíme nie ako niečo, čo sa deje nám, ale vidíme to znova, že sa to deje pre nás. A v tom je tej jednoduchosti je tá krása. Co ještě víc dodat? Majo, já bych ti chtěla moc poděkovat za inspirativní rozhovor. Doufám, že to na spoustu diváků zapůsobí tak, jako jsem se cítila já tady s tebou na dálku. Děkuji ti celým svým srdcem a třeba zase někdy na viděnou. Ďakujem, Adrianka, moc za túto skúsenosť a za túto príležitosť. A pre mňa to bolo nádherné prepojiť sa s tebou a prepojiť sa s vami všetkými, ktorí ste aj cesty k sobě, aj všetci ostatní, ktorí počúvajú tieto slova, ktorí pozerajú tieto obrazy, ktorí pozerajú. A ďakujem vám tiež všetkým, vám ďakujem za čas, za vašu energiu, za vašu pozornosť, že ste sa rozhodli napojiť sa na to, čo sme s Adriankou a so všetkými spoločne vytvorili a spoločne aj s vami. Nie je náhoda, že počúvate tieto slova a že pozeráte na túto obrazovku práve teraz. Nie je to náhoda. A skutočne vám ďakujem. Ďakujem moc za vašu pozornosť, za čas. Adrianka, aj tebe za čas a všetkým, ktorí sú súčasťou tohto tvorenia nášho spoločného. Ďakujem moc. Mí se krásně. Rovnako aj ty.